Od nepamäti vplýval človek na lesné prostredie. Lovom zvery, pastvou, zberom lesných plodín, výrubom, klčovaním, zmenou drevinového zloženia, budovaním turistického priemyslu. V súlade s dobou, v ktorej žil, menil les na tzv. Kultúrnu krajinu, v ktorej i v tých najneprístupnejších oblastiach, akými sú aj Tatry, ostali už len osamelé ostrovčeky pôvodných prírodných lesov, čiže pralesovitých formácií. Na území vysokých abelianských Tatier ich ostalo dokopy len asi 680 hektárov, čo je niečo nad 2% výmery celého tatranského lesa. Až rok 1949 priniesol na chvíľu obdobie nádeje. Vznik a uzákonenie Tatranského národného parku konečne zaručovalo ochranu a obnovu týchto prírodných lesných vzácností. Lesníci sa dali do práce a v spolupráci s mnohými vedeckými kapacitami postupne zrekonštruovali veľkú časť odlesneného územia. Po niekoľkých desaťročiach sa bolo na les v Tatrách radosť pozerať. No dnes akoby sa vracali časy minulé. Po 50 rokoch je zákon o Tatranskom národnom parku zrušený a existencia pralesov opäť silne ohrozená. Prírodnými lesmi označujeme tie lesy, ktoré ostali v podstate bez priameho ľudského vplyvu a zachovali sa na lokalitách naozaj neprístupných, ktoré bránili nejakému hospodárskemu využívaniu v minulosti a teda sú najmä okolo hornej hranice lesa. Sú to spoločenstva smreka, ktorý je tu dominantnou drevinou a pristupuje k nemu limba, smrkovec, prípadne javor a jarabina. Plnia tu nesmiernu významnú funkciu ekologickú, environmentálnu, chránia nižšie položené porasty pred silnými vetrami, bránia erózii pôdy, vytvárajú vhodné klimatické podmienky a takisto predstavujú biotopy pre vzácne druhy živočíchov a rastlín. Ten význam spoločenský, vedecký, poznávací je naozaj nesmierny. Od vzniku Tatranského národného parku tvoria prírodné lesy nielen vzácny genetický základ tohto územia, ale sú zároveň využívané ako príklad pri cielenej rekonštrukcii hornej hranice lesa a zmenených lesných porastov. Je to vzácny vzor, vďaka ktorému za 50 rokov spolupráce tatranského lesníka s prírodou už boli priradené k pozostatkom prírodného lesa ďalšie tisíce hektárov tzv. Lesa prirodzeného. Čiže takého, ktorý už najmä svojou druhovou a vekovou štruktúrou zodpovedá prírodným ekologickým podmienkam. Podiel vzácnych pôvodných porastov tak stúpol za toto obdobie až na 18%. Laik si často rozdiel medzi takýmito typmi lesa vôbec neuvedomí. A tiež v kruhu odborníkov je, aj vďaka takto vypestovanému prírodnému lesu, vysoko hodnotená napríklad i Tichá Kôprová dolina. Tieto doliny boli zaradené aj do Natury 2000. No získať takéto ocenenia vôbec nebolo jednoduché. Pri vzniku Tatranského národného parku bola Tichá Kôprová dolina prevzatá v dezolátnom stave. Každoročnými väčšími i menšími kalamitami, ako i pastvou, ktorá sa v týchto oblastiach konala, boli plochy silne devastované. K tomu prišiel ešte v Kôprovej doline po veľkej vetrovej kalamite rozsiahly požiar. 260 hektárov zhorelo. Keď sme zalesňovali časť kosodrevinou a limbou, ľudia od doliny, keď začali vystupovať naložení so sadenicami, trval ich výstup 4 hodiny, kým sa dostali na pracovisko a začali zalesňovať. Bola to veľmi ťažká práca. Teraz, keď by ľudia poznali, ktorí poznali Kôprovicu z minulosti po pastve a teraz,
tak by neverili svojim očiam, lebo skutočne lesník tam dokázal veľký kus práce. Pralesológovia hovoria, že v pralesoch s plnou autoregulačnou schopnosťou dochádza k výmene generácií stromov nepretržite. A nepretržite sú v nej zastúpené všetky vekové kategórie. Od najmladších semenáčikov, ktoré práve vyrástli zo semienka, až po najstaršie jedince, dosahujúce vek niekoľko storočí. No dnes sa pralesy v Tatrách výrazne menia. Dochádza v nich k prudkému nástupu štádia rozpadu, k masívnemu vysychaniu veľkého počtu dospelých smrekov a límb. A to už nie len v lesoch prirodzených, ale i prírodných. Strom, o ktorom sme čakali, že bude celý zhnitý, tak naopak je zdravý a to je tá tragédia, že v podstate zdravé stromy bez hniloby sú napadané podkôrnym hmyzom a práve tieto odchádzajú v tomto pralese. Priamy vplyv na súčasné hynutie tatranského lesa má enormne premnožený podkôrny hmyz, ktorý sa namnožil na nespracovanej vetrovej kalamite z 19. novembra 2004 a neskôr napáda okolité stojace, zelené, nepoškodené stromy. Jedná sa predovšetkým o likožrúta smrekového, odborným názvom Ips typographus, ktorý okrem svojej hlavnej, hostiteľskej dreviny dospelého smreka už bežne napáda aj borovicu límbu. Za rok dokáže mať aj vo vysokohorských podmienkach aj 2 generácie, čo znamená, že jeho početnosť z roka na rok rapídne narastá. Pri dnešnom stave tatranského lesa by sa zdalo, že hrozba rozmnoženia podkôrneho hmyzu je v Tatrách nový fenomén. No opak je pravdou. Lesníci s ním majú bohaté skúsenosti už z obdobia pred uzákonením Tatranského národného parku. Napríklad aj v spomínanej Tichej a Kôprovej doline. Kalamita v 1941 roku bola pre lesníctvo vážnym poučením, vzhľadom na to, že z dôvodov druhej svetovej vojny nebolo možné prikročiť spracovanie zhruba 60 000 kubíkov hmoty, ktorá tam bola. A spracovaním kalamity sa začalo až po ukončení vojny, to znamená v roku 1946-1947. Podľa dostupných údajov sa z týchto 60 000 kubíkov kalamitnej hmoty muselo vyťažiť na zastavenie podkôrnikovej kalamity zhruba 10-násobok hmoty, ktorá bola už napadnutá ďalej chrobákom. Veľkým poučením z minulosti boli tiež kalamity v Javorine. Napríklad v roku 1968, kedy príroda naznačila, že hranica 1200 metrov nad morom, považovaná dovtedy z pohľadu kalamitného premnoženia podkôrneho hmyzu za bezpečnú, nie je preň žiadnou prekážkou. Napríklad aj profesor Stojna povedal, že Ips typographus nemôže spôsobiť kalamitu na 1200 metrov nad morom. Ale už v Javorine sa vtedy ukázalo, že to nie je celkom pravda a keď prišli 2 suché roky, tak ja som sám zažil ako taký patrón nad 2 dolinami v Javorine, kde sme týždenne, aj 2 týždne potom už keď bolo zle, značili hranicu podkôrnikovej kalamity o 20 až 100 metrov v každom poraste vyššie. To bolo horšie ako oheň. Veľmi dôležitým boli v minulosti ich zistenia, že navzdory silnému rozmnoženiu likožrúta a vtedajším skromným technickým možnostiam sa vždy podarilo likožrúta zastaviť. Tam sme si overili, že či vôbec sme schopní zastaviť to kalamitné premnoženie tak, aby sa nepodarilo zničiť celý ten ekosystém, ktorý tam bol. No ukázalo sa, že áno, bolo to za nenormálnych, by som povedal, podmienok, pretože to všetko bolo o koňoch, o ručnej motorovej píle a o lupákoch, lebo sa lúpila hmota väčšinou dohola. Práve na základe takýchto praktických skúseností patrili donedávna protilikožrútové opatrenia logicky k prvoradým pracovným povinnostiam lesníkov. Kontroly na zdravotný stav lesa boli veľmi prísne a vetrové či snehové kalamity boli spracovávané práve kvôli likožrútom v tom najkratšom možnom termíne. Ale z tieto snahy aj napríklad v Tichej a Kôprovej doline neodškriepiteľne oceňovala.
Tie kalamity zhruba tak rozsahu 20-30 tisíc kubíkov dreva vlastne pri tých ústiach alebo na ústí doliny alebo pod cestou Slobody v tejto oblasti sa opakovali zhruba v tých 10-15 ročných intervaloch, ale tam už nehrozilo premnoženie, pretože vlastne sa pristupovalo dôkladne k zastaveniu podkorného myzu. Čo sa teda stalo? Prečo lesníci prestali praktizovať overené postupy a nechali, aby sa likožrút rozmnožil? Z pohľadu lesníckej starostlivosti sú prakticky dodnes všetky lesy Tatranského národného parku zaradené medzi lesy ochranné a lesy osobitného určenia, čiže do kategórií, v ktorých je prioritou ochrana prírody a lesnícke činnosti sú vykonávané tým najcitlivejším, i keď zároveň samozrejme menej ekonomicky výhodným spôsobom. A vybrané územia sú navyše zaradené do prírodných rezervácií. No i v týchto, hoci z nich bola hospodárska činnosť prakticky vylúčená, prebiehala donedávna starostlivosť. Zber semena, spolupôsobenie pri obnove lesa, rekonštrukcia umelo odlesneného územia, výchova a ako už bolo povedané, dohľad nad zdravotným stavom lesných porastov. Takéto hlavné zásady boli v podobe podrobnejších plánov starostlivosti 50 rokov zastrešené zákonom o Tatranskom národnom parku. Toto všetko sa však nedávno, takmer zo dňa na deň zmenilo. Na základe politických zmien v roku 1989 prišli na rad i zmeny vo filozofii ochrany prírody Slovenska. V roku 1994 vzniklo Ministerstvo životného prostredia a v roku 1995 vstúpil do platnosti zákon o ochrane prírody a krajiny. Ten rozčlenil územie Slovenska navyše na stupne ochrany prírody. Od prvého, s minimálnymi obmedzeniami, až po najprísnejší 5. V Tatranskom národnom parku, zrejme kvôli zjednodušeniu, bolo snahou štátnej ochrany prírody takmer identicky pretransformovať dovtedajšie hranice prírodných rezervácií na novovzniknutý 5. stupeň ochrany prírody. Ale ten, na rozdiel od prírodných rezervácií, už starostlivosť o lesy nepripúšťa. Lesníci vedeli o hroziacich problémoch a preto s navrhovanými hranicami 5. stupňa ochrany prírody nesúhlasili. Snažili sa posunúť ich čo najbližšie k pásmu, ktoré by už predstavovalo pre les len minimálne riziká. Toto posúvanie hraníc a naťahovanie času trvá v podstate dodnes. No žiaľ, už nestihne skončiť happy endom. 19. novembra 2004 padla v Tatrách vetrová kalamita veľkých rozmerov a následne bolo štátnou správou ochrany prírody navzdory mnohým protestom zo strany lesníckych odborníkov rozhodnuté ponechať spadnuté drevo v práve platnom 5. a šťastie aj 3. a 4. stupni ochrany prírody bez asanácie. Dokopy asi 500 000 metrov kubických. Doslova ako zákonom chránené semenisko nákazy. A teraz naraz prišiel do toho nový zákon o ochrane prírody a vymysleli sme stupne ochrany prírody. A v 5. stupni ochrany sme prírody, že sa nesmie nič robiť. Naraz celá rezervácia, napriek tomu, že je tam rezervačná kniha, že tam je program starostlivosti o tú rezerváciu, sme prehlasili 90% z toho za bezzásahovú zónu. Naraz ráno niekto vstal a povedal, že 90%. Čo sa za tú noc zmenilo na kvalite toho prostredia? Chce niekto povedať, že tí ľudia, čo to robili predtým, že boli blbí? Novou legislatívou v podobe zákona o ochrane prírody a krajiny vznikli doteraz nedoriešené disproporcie s lesným zákonom a navyše bol zároveň zrušený zákon o Tatranskom národnom parku. Tým sa definitívne ukončilo obdobie toľko vychvaľovaného integrovaného systému ochrany prírody tohto územia. Dovtedajšia správa Tatranského národného parku v Tatranskej Lomnici sa rozpadla na dve organizácie, riadené 2 ministerstvami. Pôvodný podnik, hoci mu v podstate celá starostlivosť ostala, sa musel premenovať na štátne lesy Tatranského národného parku a správa Tatranského národného parku vznikla ako jedno zo stredísk štátnej ochrany prírody. Niektorí to považovali za najväčšie víťazstvo, že zrušili 11,
teda zákon o TANAPE a následne aj 5 z 52. roku na jeden z bojopoveníkov o TANAPE ako za svoje najväčšie víťazstvo. Ja hovorím, že to bola najväčšia porážka vôbec ochrany prírody na Slovensku. Zmena zákonov nebola jediná vec, ktorá dopomohla k súčasnému neutešenému stavu Tatranského lesa. Za zmienku stojí i ďalší fenomén. Po roku 1990 sa na Slovensku začali aktivizovať rôzne ochranárske zoskupenia, ktoré, často ovplyvnené svojimi skreslenými a zidealizovanými predstavami, začali zasahovať do existujúcich spôsobov starostlivosti o lesy. A samozrejme, nezabudli zviditeľniť svoj pohľad na vec aj v prípade Tatranského národného parku. Les v Tichej doline si bude ich intervencie určite dlho pamätať. Po vetrovej kalamite v roku 2004 zareagoval podkôrny hmyz presne tak, ako lesníci očakávali. Začal sa neúmerne rozmnožovať. Najskôr v ponechanom spadnutom dreve a od roku 2007 už masívne útočí na okolité zelené stojace porasty. Samozrejme, nie len v 5. stupni ochrany prírody. A tak máme do dnešného dňa len na štátnom území Tatranského národného parku napadnutých neuveriteľných 1,8 milióna stromov. Sú to už pomaly 2/3 z množstva samotnej veľkej vetrovej kalamity. A množstvo suchárov či podkôrnikových holín naďalej narastá. Podkôrny hmyz žiaľ neobchádza ani to najvzácnejšie, čo lesné pásmo Tatranského národného parku obnáša. Prírodné či prirodzené lesy. Navzdory vyhláseniam viacerých ekologistov, že sa v nich nemôže nič stať. Vysýchajú i genové základne, ktoré mali zabezpečovať pôvodnosť Tatranského lesa. A človek sa iba prizerá. Nemôže podľa zákona o ochrane prírody a krajiny les aktívne chrániť. Navzdory tomu, že svojimi civilizačnými faktormi dlhodobo spôsobuje oslabenie prirodzenej obrany schopnosti tých istých lesných porastov. Vyzerá to doslova tak, ako by niekto chcel úmyselne tatranský les likvidovať. Paradoxom nových zákonov je dokonca fakt, že v génových základniach s 5. stupňom ochrany prírody človek nielenže nemôže podporovať zdravotný stav týchto porastov, ale ani ich prirodzenú obnovu. Táto spočíva iba v obyčajnom nakyprení zeminy pod dospelým porastom, aby semienka, ktoré prípadne dopadnú na tieto plôžky, mali väčšiu šancu na prežitie. Nič viac. Čo je úplne najhoršie, nie je to len Tatranský národný park, v ktorom podkôrny hmyz spôsobuje obrovské problémy. Rozpad smrekového lesa naberá na obrátkach vo viacerých oblastiach Slovenska. Pred očami sa nám rozpadáva naše zelené zlato. Vzácne dedičstvo po predchádzajúcich generáciách. Za babku predávame znehodnotené drevo z podkôrnikových kalamít, rozmnožených vďaka 5. stupňom ochrany prírody Slovenska. A tlieskame lesoaktivistom, hlásajúcim neškodnosť tejto novodobej bielej nemoci. Ešte pred 10 rokmi sa na Slovensku mohlo, v rámci plánovaného hospodárenia, vyrúbať za rok asi 5 miliónov stromov. Toto bol limit, pri ktorom sa nič zlé nedialo. Bolo to menej, ako za tú istú dobu prirástlo. A teda zásoba slovenského dreva ešte narastala. Dnes sa spracováva, hlavne v smrekovom pásme, možno až niekoľkonásobne viac. A to už les jednoducho nezvládne. Perpetuum mobile jediného obnoviteľného zdroja energie u nás s nenahraditeľnými mimoprodukčnými funkciami na dlhú dobu strácame. Viniť lesníkov za súčasný stav je skutočne veľmi scestné. Lesníci sú stále tí istí. S tou istou zanietenosťou chcú chrániť les. Je to ich profesia, presvedčenie, neľahké životné poslanie.
Ich práca sa dá prirovnať k práci lekárov. Na základe vedeckých poznatkov a skúseností udržiavajú les zdravý, aby prinášal čo najpestrejší a predovšetkým trvalý úžitok. Samozrejme, úžitok predovšetkým pre človeka. Človek je ten, kto chce žiť, mať sa dobre, dýchať zdravý vzduch, piť čistú vodu a zároveň využívať produkty lesa a všetky výdobytky vedy a techniky. No takýto les sa už nezaobíde bez starostlivosti, bez rozumného a citlivého napomáhania prírodným procesom. Ak by sme chceli nechať všetko na prírodu, potom by sme sa aj my museli vrátiť do jaskýň. Príčiny súčasných negatívnych zmien nemá na svedomí ani príroda. Ostrovčeky pôvodného lesa odolali tlaku valašskej kolonizácie, pastierstvu, exploatačnému tlaku súvisiacemu s baníctvom a rozvojom priemyslu na prelome 19. a 20. storočia. Odolali tiež občasným vplyvom tatranskej bóry, čiže lámavému severnému prepadovému vetru. No žiaľ, zdá sa, že neodolajú nerozumnosti a váhavosti dnešného človeka. Vzhľadom na rozsah poškodenia a intenzitu poškodenia tatranských smrekových porastov, myslím si, že už nie je v rukách lesníka alebo ochrancu prírody v podstate žiadna možnosť, ako by sa tento stav v súčasnosti dal zvrátiť a asi budeme svedkom ďalšieho masívneho hynutia smrekových porastov. Čo dodať na záver? Na Slovensku sme skutočne nepotrebovali vytvárať les. Dokonca ani lesy prírodné. Tak, ako to robia v mnohých priemyselne rozvinutých okolitých krajinách. My sme ich totiž mali. Ukážkové. Bolo len našou povinnosťou si toto rodinné striebro udržať.